No. Detské kresielko Luli od Kindercraft je super, ale môže byť aj nebezpečné. Ak chcete vidieť, prečo je tomu tak, pozrite si celé toto video. Poďme na to. Milujem techniku a vytváranie videí, no som však aj rodič. Je teda zrejmé, že sme si museli pre nášho novorodeného syna Lea zaobstarať hojdaciu stoličku. Moja manželka teda kúpila toto hojdacie kresielko. Je to detské kresielko Luli od spoločnosti Kindercraft. V tomto videu ho rozbalíme a otestujeme. Existuje príliš veľa možností a rozhodli sme sa nájsť preto hojdaciu stoličku v pomere najlepšia cena a kvalita. Keďže toto je doména mojej manželky, práve ona si vybrala detské kresielko Luli. A urobila dobre. Nuž, v podstate áno. Ale o tomto si povieme neskôr. Odniesť túto stoličku z obchodu je hračka, pretože je dodávaná v kompaktnej krabici. To, že je dobre zabalená, na druhej strane trochu sťažuje vyberanie vnútorných častí z nej. Ako prvú časť z kartonovej škatule vytiahneme roztomilú hrazdičku s dvoma malými plyšovými hračkami. Sú pripevnené suchým zipsom a teda sú ľahko odnímateľné. Bábätko sa s nimi môže hrať a vy ich môžete prať samostatne. Po hrazdičke ďalšia časť, ktorú vyberieme z krabice, bude sedacia časť stoličky, ktorá je preložená na polovicu. Všetko, čo musíte urobiť, je len ju roztvoriť a odložiť krajom. Ako ďalšiu časť, ktorú vyberiete z krabice, je základňa detského kresielka s motorom. Základná časť je prakticky stojan, na ktorom sa horná časť hojdá. Obsahuje uzamykacie tlačidlo, tlačidla pre spustenie kývavého pohybu, ako aj tlačidlo pre spustenie hudby. No, ak to môžete nazvať hudbou, pretože to, čo môžete počuť, sú nepríjemné, nerozoznateľné melódie. Skúšali sme ich použiť na uspávanie nášho malého chlapčeka, ale veľmi sa mu to nepáčilo. Môžete ich ale vypnúť, no tento proces teda určite nie je priateľský k užívateľovi. Pred zapnutím hojdania na stoličke musíte najskôr prejsť sériou už spomínaných otrávnych melódií a až potom ich vypnúť. Manuál dodávaný s kresielkom obsahuje všetky hlavné jazyky, ktoré sa zvyčajne používajú vo všetkých ostatných návodoch. Ak budete cítiť potrebu prečítať si návod, ako zostaviť túto stoličku, môžete manuál rovno odložiť bokom. Stačí ísť na YouTube kanál spoločnosti Kindercraft a pozrieť si tam inštruktážne video. U nás doma máme viacero produktov od Kindercraft a ich videá sú veľmi informatívne. Čo však chýba, sú niektoré pravdivé fakty o ich produktoch. Ale o tom viac neskôr. Vedľa návodu nájdete aj napájací kábel. Ako si isto všimnete, nie je tam žiadna sieťová koncovka. Dostanete len kábel s klasickým USB výstupom. Dobrou správou je, že na napájanie kresielka môžete použiť akúkoľvek bežnú nabíjačku telefónu. Asi vás však potrápi fakt, že tento kábel je veľmi krátky. Stačí ale použiť obyčajný USB predĺžovací kábel a bude to fungovať. Tak a teraz spojte zložený kovový rám sedačky. Bacha na dve veci. Poprvé, budete potrebovať silné ruky. Po druhé, pozor si dávajte na svoje prsty. Ak sa vám pri pripevňovaní kovového rámu pošmyknú prsty, môže vám konštrukcia pretrhnúť kožu alebo odfakliť pol prsta a to vám sotva mládenci odpustia. Nechal som sa uniesť. Dať dokopy si vyžaduje naozaj veľa úsilia. Po dokončení ho však zaistia bezpečnostné zárezy a vaše bábätko bude v poho. Ako ste si všimli, úmyselne som povedal bábätko a nie novorodenec. Kindercraft ako výrobca tejto detskej stoličky hovorí, že je vhodná aj pre novorodencov. Pochybujem však, že sa niekto niekedy pokúsil dať do novorodenca. Poťah detského kresielka sa dá jednoducho dať dole a prať samostatne. Materiál poťahu je príjemný a nezanechá farebné fľaky po jedle, no predsa nie je dokonalý.
Bábätko sa môže po nylonovom materiáli ľahko klzať a keď nie je telesná stavba bábätka úplne vyvinutá, čo u novorodencov zvyčajne býva, nie je to dobré znamenie. Sedačka samotná má popruhy alebo nazvime to bezpečnostné pásy, v tomto prípade však klzaniu nezamedzia. Nie sú určené pre novorodenca. Keď má však bábätko 3 alebo viacej mesiacov, svoj účel plnia dobre. Na kompletné zostavenie kresielka stačí nasunúť vrchnú časť na základňu. To je všetko. Veľmi jednoduché. A ak sa z nejakého dôvodu horná časť detského odrážadla nebude hojdať, bude to pravdepodobne preto, že je zaistené uzamykacím mechanizmom, ktorý sa nachádza priamo na sedačke. Tento uzamykací mechanizmus je super, keď chcete pre svoje dieťatko stabilnú polohu. Napríklad pri krmení svojho malého uzlíčka radosti. Váš malý hladoš či slečna môžu tak ľahko zamerať svoj zrak na lyžičku plnú dobrôt, ktoré ste im pripravili. Tlačidlá na zapnutie otáčania hojdacieho mechanizmu sú citlivé na dotyk. Asi vám trochu potrvá, kým sa naučíte ich osobitej sekvencii, ale nakoniec to zvládnete. Len nezabudnite sledovať uzamykací mechanizmus, pretože by ste mohli poškodiť motor, ak by ste sedačku zabudli odomknúť. Ešte mi dovolte povedať, že toto video nie je sponzorované, keďže sme toto detské kresielko kúpili z vlastných peňazí. Poďme ale ďalej. Najprv vás však musím varovať. Je to preto, aby ste neublížili svojmu bábätku. Kresielko Luli teda rozhodne nie je pre novorodencov, tak ako to propaguje Kinderkraft. Pozrite si nasledujúci klip. Chcel by som vám ale úprimne poradiť, aby ste do tohto kresla nedávali novorodenca. Nám to nikto nepovedal, preto sme to skúšali s našim synom. A rýchlo som si však všimol, že to nie je dĺžka popruhov ani opierka hlavy, ktorá by nebola správne nastavená. Náš chlapček mal v tomto videu niečo cez 3 týždne. To znamená, že bol stále veľmi slabý pre kresielko, ako je toto. Jeho hlava bola pre neho príliš ťažká na to, aby sedel. Toto je určite silné nie za zavádzajúci popis tohto produktu. A výrobca by mal popis upraviť. V tomto videu teda označíme výrobcu Kinderkraft, aby prehodnotil popis tohto detského kresielka. Posledná vec, ktorú chce rodič, je ublížiť svojmu bábätku. Nevhodné informácie môžu spôsobiť vážne poškodenie držania tela novorodenca, čo môže viesť k budúcim problémom. Prosím, milí rodičia, počkajte s uložením novorodenca do kresla Luli z Kinderkraft. Dieťa potrebuje niekoľko mesiacov rastu a síly, aby dokázalo sedieť v tomto kresielku. Ako vidíte v tomto videu, náš syn sa nakláňal a zdal sa byť zjavne nespokojný. Dýchal ťažšie a dokonca začal plakať. To je silný indikátor toho, že niečo nie je v poriadku. Nylonový materiál poťahu sedačky je tiež ďalším dôvodom, prečo by sa novonarodené dieťa nemalo dávať do tejto stoličky, najmä nie na dlhší čas. Z pozorovania mám podozrenie, že bábätko by sa mohlo ľahko zadusiť, ak by v tomto kresielku ostalo dlhšiu dobu. Keď je hlava dieťaťa naklonená dopredu, jednoducho nemôže dýchať. Toto je tá desivá časť, ktorú treba povedať nahlas. Buďte opatrní. Okrem toho, je toto detské kresielko naozaj výborné za svoju cenu. V porovnaní s cenami iných dostupných detských kresielok je táto stolička pomerne dostupná. Je výborným pomocníkom, ak, a to podčiarknem, ak dieťa získa pevnejšiu stavbu tela. Povedzme vek také najmenej 2-3 mesiace. Presný vek by ste však mali konzultovať s vlastným pediatrom. To sme však ako rodičia my museli zistiť na vlastnej koži, keďže informácie od výrobcu tejto stoličky sú nesprávne. Náš syn je našťastie v poriadku. Toto detské kresielko je nielen super na krmenie bábätiek, ale je pre ne aj dobrou zábavou, keď začnú loziť. Ako som už povedal, materiál na sedadle je ľahko odnímateľný a možno ho prať v rukách alebo v práčke. Pri praní si však najprv prečítajte pokyny pre starostlivosť. Mnohokrát sme našli nášho malého, ako vliezol do toho odrážadla sám so svojou obľúbenou hračkou
a len sa tam rozvalil ako malý kráľ. Na čo si musíte dať ale pozor, je aj maximálne zaťaženie tejto detskej sedačky. Odvážte svoje dieťa, aby jeho hmotnosť nepresiahla povolené hodnoty bezpečnosti. Na detské kresielko Luli od Kindercraft môžete umiestniť dieťa do maximálnej hmotnosti 9 kg. Z toho, čo som doteraz skúmal, všetky podobné detské kresielka ako Luli majú podobné sedacie časti a tvrdia, že sa do nich zmestia aj novorodenci. Toto by som označil za veľmi sporné. Ako som už povedal v tomto videu, pevne verím, že telesná štruktúra novorodenca nie je taká silná, aby ste ho do tohto kresielka posadili. Ale toto už musíte zvážiť sami. Len si dávajte pozor, aby ste svojmu bábätku neublížili. Ten z výrobcov, kto opraví popis týchto detských stoličiek ako prvý, bude mať u rodičov vyhrané. Neberte moje priame slova v tomto videu ako zhadzovanie iba detského kresielka Luli z Kindercraft. Je veľmi možné, že aj iné podobné stoličky iných výrobcov budú mať podobne uvedené nedostatky. V každom prípade odporúčam túto úžasnú vec každému rodičovi, ale s výkričníkom. Je to výborná pomoc pre rodičov, ale buďte opatrní pri jej používaní. Pre tých, ktorí hľadajú spoľahlivé, bezpečné a cenovo dostupné detské stoličky, som pripravil zoznam produktov, ktoré by ste si určite mali pozrieť. V popise tohto videa nájdete pridružené odkazy s podobnými detskými stoličkami. Kliknite na odkazy pod týmto videom a budete múdrejší. Super, že ste si pozreli celé toto video. Všetko, čo teraz musíte urobiť, je kliknúť na páči sa mi to, prihlásiť sa na odber tohto kanála a my sa uvidíme čoskoro. Čau!